Tak, ahojte priatelia, tak priznám sám, že toto video točím asi na 50. krát. Totižto tento Android Box Meikle KM8 je asi môj najobľúbenejší Android Box, s ktorým som sa stretol. Je to taká verná kópia veľmi úspešného Android Boxu Xiaomi Mi Box S. Meikle dokonale, by som povedal, na výbornú vychytal všetky muchy, ktorý mal box Xiaomi také zlé, alebo by som povedal nekompatibilné, a vyrobil tento Android Box Meikle KM8. Takže pozrieme sa najprv na balenie, čo obsahuje krabička. Takže je to Android Box. Tak na jednej strane máme výstupy 2x USB 2.0, vstup pre microSD kartu, na ďalšej strane máme vstup pre LAN, výstup audio-video, výstup HDMI, máme tu anténu a takisto napájanie 5V. Tak v krabičke sa ešte nachádza samozrejme napájací kábel, HDMI, samozrejme anténu a výborný ovládač s hlasovým ovládaním. Ako som už spomínal, tento Android Box je taká verná kópia jedného veľmi úspešného Android Boxu, konkrétne ide o Xiaomi Mi Box S. Mám pocit, že Číňania veľmi dobre skopírovali tento Android Box, vylepšili ho a táto krabička je toho výsledkom. Tak my sa pozrieme na ovládanie a na to, čo tento Android Box dokáže. Tak, ideme na to. Takže, sme teraz v hlavnej ponuke. Pozrieme sa najprv na nastavenie. Tak, kde sa môžeme pripojiť na sieť, čiže Wi-Fi, alebo môžeme sa pripojiť cez LAN. Funkcia Google Cast, je to veľmi dobrá funkcia, ak máte mobile, či už videa, alebo obrázky, alebo jednoducho, ak si chcete prehrávať na veľkej obrazovke vaše videa, alebo YouTube, alebo čokoľvek, tak táto funkcia vám to umožní. Samozrejme nastavenie zvuku, ponuka aplikácií, máme tu šetrič obrazovky, úložisko a obnovenie. Tak vidíme, že reálna pamäť je 11 GB. Tak informácie. Máme tu Android 8.0 Oreo. Áno, je to tak. Tak pôjdeme do rozšírených nastavení. Pozrieme sa na maximálne rozlišenie, čiže to je Full HD 60. Samozrejme môžeme si úvodnú obrazovku zväčšiť alebo zmenšiť. Tak, zaostri. OK, vrátime sa naspäť. HDMI cec, to znamená ovládanie alebo zapnutie a vypnutie ovládačom Android Box a televízia, tak playback settings a zvuky. Ďalej tu dátum a čas, jazyk, samozrejme okrem slovenčiny, češtiny, nemčiny, angličtiny, všetky možné svetové jazyky bez problémov. Nastavenie klávesnice, plocha, tu si môžeme poukladať úvodnú ponuku alebo úvodnú obrazovku podľa poradia alebo podľa hier, vyhľadávanie, reč. Ako som už spomínal, tento Android Box obsahuje ďalkový ovládač, ktorý ponúka hlasové ovládanie. Je to, priznám sa vám, veľmi nákazlivé. Je to niečo podobné ako má Apple Siri, takže pridať príslušenstvo, tu samozrejme môžete pridať buď Bluetooth klávesnicu, alebo Bluetooth myš, poloha,
už len to tak prejdeme, učiť a tak ďalej. OK, takže ideme teraz na ponuku aplikácie, skúsime si YouTube a uvidíme, či to prehrá 4K. Tak vrátim sa naspäť, ešte raz skúsime 4K. Tak a uvidíme, či to prehrá 4K. Skúsime dať 4K. Tak vidíme, že nám to pohodička prehráva. By som povedal bez najmenších zásekov. Tak 2160 maximum, takže 4K prakticky bez problémov. Vrátime sa naspäť. Tak Antic TV, ako som už spomínal minule, tak Antic TV má problém, čo sa týka procesoru Amlogic. Je tam určité malé zasekávanie, aké to nie je nič strašné, ale mne osobne to vadí dosť. Síce sú to milisekundy, ale... Takže Antic TV. Tak skúsime ďalšiu, lepší TV. Tak vidíme, že reakcie sú bleskové. Tak skúsime prejsť rýchlo na... Reakcie sú veľmi rýchle. Bez problémov. Tak vidíme, že bez problémov služba lepší TV. Bez najmenších zásekov. Tak ideme ďalej. Skúsime Magio Go. Tak to nám tiež ide celkom fajn. Skúsime... prepnúť stanice, uvidím rýchlosť reakcií. Tak vidíme, že je to bez problémov, veľmi rýchle reakcie. Tak skúsime službu Rabbit TV. Tak vidíme, že tie sú reakcie bleskové. Tak vrátime sa naspäť. Tak skúsime Skylink. Tak vidíme, že reakcie sú tiež bleskové. Takže Skylink bez problémov.
Tak samozrejme je tu Kodi 18.5. Tak vrátime sa do ponuky aplikácií. Ak si kúpite tento Android box, tak získate prakticky čistý Android. Sú tu iba aplikácie od Google, ako Google Play Store, Google Play Music a tak ďalej, a tak ďalej. Tieto aplikácie som si tu už doinštaloval. Pozrieme sa ešte na tak systém. Takže máme tu RAM 2 GB, ako som už spomínal, úložisko tu máme 11 GB. Procesor tu máme 1500 MHz maximálne. Display máme maximálne rozlíšenie Full HD. Tak Android 8.0 Oreo. Tak máme tu aj teplotný snímač. Teploty sú celkom v pohode. Aplikácie, kodeky, to len rýchlo prejdeme. Tak. Takže ako to zhrniem? Ako by som zhrnul nakoniec tento Android box? Tak medzi hlavné výhody určite patrí skoro čistý Android TV od Google, stabilita, rýchlosť, výborná odladenosť prostredia. Podpora aplikácií ako Magio Go, Skylink, Lepší TV, Rabbit TV a tak ďalej a tak ďalej. Ako sme videli, tak reakcie sú rýchle, bez zásekov. Určite, ak sa rozhodnete pre tento Android box, tak urobíte dobre. Samozrejme, tento Android box má aj svoje nevýhody, ktoré mi vadia, a tou prvou je nemožnosť nainštalovať si plnohodnotný webový prehliadač, ako napríklad od Chromu, Opera, Mozilla a tak ďalej. Aj keď je možno si nainštalovať z Google Store rôzne náhrady, ich ovládanie nie je až také komfortné. Samozrejme, je to asi hlavná nevýhoda, ak si zakúpite Android box s operačným systémom Android TV od Google a nie modifikovaným, ktoré má asi 90% zariadení zakúpených z Číny. Medzi druhú nevýhodu by som zaradil Wi-Fi prijímač. Aj keď tento Android box má vstavanú anténu, tak jej príjem je viac menej problematický. Odporúčam, ak sa budete pripájať cez Wi-Fi, tak upravte vzdialenosť tak, aby medzi routerom a Android boxom nebolo viac ako 5 metrov. Ak, tak radšej použite napájanie cez kábel. OK, tak to je všetko. Malý testik máme za sebou. Teším sa už na budúci test, kde si predstavíme ďalšie zariadenie. Ja vám ďakujem za reakcie a správy a prajem vám pekný deň.